Dobrý deň, ja robím na jednom projekte a chcem sa spýtať, či máte aj vy také skúsenosti, že keď sa dieťa vystraší v noci pred spaním, že lepšie zaspáva. To nie. Ja už robím strašne veľa rokov. Uplakané je decko, alebo také rozľutostené, tak sú ťažšie sny. Ja čo mám skúsenosti? Lebo mňa strašili každý večer. No a vy ste dobre spal. Veď práve ja by som predtým ani nezaspal, keby ma neboli vystrašili riadnym bobom a takéto rozprávali. Mňa otec skúšal strašiť oblečený do medvedej kože, ale to som už mal vtedy problémy veľké. Aj rozprávali mi veci, že ty Bystricku dieťa, príde bobo zjeťa. Ale ja si tak myslím, lebo fakt už robím 35 rokov s deťmi. Podľa mňa je to hlúposť. Robím na takom projekte, bude to nová zvučka do televízie. Áno. Večerníčka, lebo tu ideme to meniť. No a rozmýšľam, že aký žáner zvoliť, viete. A skôr vychádzam z tých vlastných skúseností, že mňa keď strašili, tak niečo strašidelné. Tak je to veľmi také diskutabilné. Presne tento výraz som chcel použiť. Diskutabilné. No, lebo každé deco je iné, tak nejak ináč, ale v globále. Presne aj tento výraz som chcel použiť. No. Tak ja spravím jednu verziu, no a uvidím, či mi na to povedia ľudia. No poďme vám držať palce. Nevyrušoval som vás teraz, že nemusíte byť pri deťoch. Nie. Dobre, tak vám veľmi pekne ďakujem. Za málo. Pomoc! Zahrobné mŕtvoly, parlamentné prázdniny, George Bush vine tu, večerničkou pes má besno tu. Ty slovenské dieťa, príde bobo zjeťa, v televíznych novinách smrtky hlásia správy, vystrašené drotiky čúhajú mi z hlavy.